Stáva sa mi niekedy, že začnem vetu a už dopredu viem, že to bude fakt blbosť. Ja sa tým živím. Dajte im indíciu. Ty si chemicko-technologická však? Nie, nebol si chemicko-technologická? Vtedy som bol chorý akurát, keď sa toto Prečo pri tajnom odstavení nepovieš krstné meno? To je tak neúctivé. Je to športovec. Áno. Sú pri výkone vášho športového výkonu teda, sú prítomné aj branky. Sú. Na oboch stranách, hej? Že sa dá hrať hokej iba na jednu branku, no, ne? No, to sa veľakrát deje. Že sa to volá? Slovensko-Rusko. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.